Sestra! Chimena! Chimena! Áno, sestra. Kde sa túlaš, Chimena? Vlastne vonku. Tak ja na večeraj sa, idem si po cerku. Na večeraj sa! Cerka je hore, izbe. No hore. Tak ja chodím. Chodíme krstne, krstná mama. Norma. Áno. Chimena. Prečo sa trošku nepobavíš s našou malou Sárikou? Potom. Čo ti je, sestra? Nič. Nie ti niečo? Myslím vonku, vieš. Nebodaj máš frajera? Neviem akého. Ti hovorím, nemusíš mať frajera. Zoblená matka, to je nebasaný, brada zochabil. A keď ma necháš aj ty, sestre, ešte to mi pre mňa trápa. Sestre, Nevidíš, že idem? mama, prosím ťa, podrž mi, potrebujeme zájem rejko. Počkaj. Daj mi troška. Ideme vonku? Ja a ty? Môžeme to pre mňa? Prvý jeden príde mama, podržíš mi? Áno. Dobre, to chodíš mal. No. Idú ven. Norma! Áno. Poď sem. Ideš von, mi nepovieš, kam ideš von? Za kamarát. Kameň? Taký zavolaj sa, hej, sa spoznať. Nemusíš. Ja som tiež tvoje kamarátky nepoznala. Prosím ťa, ja ti neverím. Ide za chlapcama? Sú tam kamaráti aj kamarátky. Dobre, ale potrebuješ peniaze? Ideme na zabavu, tak asi. Chod si zobrať trezoru. Dobre, čau. Ty sa mám vrátiť? 10. Aha. Dobre. Čo, dievčatko moje, prečo mi tak plačeš? Kde si, no? Chimena, kde si, dieťa moje? Ty horíš, dieťatko moje. Dieťatko moje. Že 1 hodinka je. Ďalej. Ahoj, sestra. Kde si? Pozri sa, koľko je hodín. Vidíš, 10 hodín. Ja tam vidím 1. Ja tam vidím 10. Sadni. Čo si taká zvolená? Nie som zvolená. Norma, povedz mi, kde si bola? Na zabavu. S kým? S kamarátkou alebo s kamošami? S kamarátkami aj s kamošami. A keď som ti povedala, aby si sa vrátila? Z zabavy sme začali sa o 8, tak asi o 10 by som neprišla domov. 8, 9, 10. 2 hodinky len. 8, 9, 10, 11, 12, 1. 5 hodín mi stačí. My to prošli zábava. Disko. Teka. Čo máš také červené oči? Kto som dneska našla po tvojej posteli? Čo to je? Čo to je? Ja sa pýtam teba. Ja sa pýtam tiež teba. Vyzerá to ako tráva. A čo to je tráva? Zelená? Máš to stranu tečaj. A čo to je? Čo sa ti s tým robí? Čo to je? Ako to mám použiť? Idem si to spýtať svojich kamošov. Oni to ešte nikdy v živote nevideli. Si to nerobí srandy, no? Chimera. Ako by som mohla používať toto? Malo byť tvoje meno Norma, Chimena vlastne. A
A máš tu Dominik. Kto je to? Jeden herec. Herec? Ale ja poznám tvojho kamoša Dominika, hej, že... Áno, Dominik herec. Ten Dominik, jo kamoš. On má tam moje meno. Chodíte spolu, alebo čo? Ne. To kamarát tvoj. Strašne. Chimena, prosím ťa, daj sa, čo budeš robiť, ale ideš vonku. Hľadám sa. Prosím ťa. Prečo sa staráš do môjho života? Lebo nechcem si tak dopadlo ako môj brat. Čo utekol. Nie som taká. Viem, prečo utekol. Prečo? Lebo si sa to robila to isté ako so mnou. Nerobila. Kam ideš? Nikde, tu budem s celým, nechcem sa na teba pozerať. Prosím ťa, popozeraj sa na mňa. Chceš uteknúť? Ne. Chod do izby. Chod do izby! Nie. Choď! Choď! Zabudni, že máš sestru volá a sa volá Nora. Chimena, vráť sa. Chimena. Chimena, vráť sa. O niekoľko mesiacov. Vstúpte. To som ja. Chcete ma okradnúť? Šiel som po peniaze. To si kto, dievča, bože. Dieťatko, ahoj, kresňatko. Prišiel som si po peniaze. Chyb. Ty si ma pustila. Sestra. No babci. Sestra. Witam bardzo. Ani si nenechyba. Tati, povedz mi, kde si bola po toľko rokov? Kde som bola, to som len bol mesiaca. Kde si bola, povedz mi. Bratrom. Nebodaj v New Yorku? Áno. Šiel som si tam vytvoriť školu a teraz som si prišla po peniaze, aby som pošla vás. Pre aké peniaze? Aby som si platila školu. Do teba všetko blokuj. Peniaze ti všetko stiahla. Prečo? Lebo si sa nechodila hlásiť. No že ja som povedala, že idem na holiday. Nie. Pretože všetko stiahli a ja som mala... Má to niečo s tebou? Nemala som niečo novia. Má to niečo s tebou, ale to nie. Ja a moje dieťa to sme mali všetko, to chaos neprišlo, vieš. Moje dieťa má už rok. A nič mi nechýbalo okolo mňa. A keď tebe zastavili tie preklete peniaze, ja neviem, čo si robila. A bol to tu nejaký Dominik a povedal, že si mi prikázala zobrať kartu bankomátu. A si povedala, že by všetko, si povedala, aby všetko bolo prepísané na neho a nie na teba, a nie na mňa, chápeš? Dominik. Áno. Dominik, a prečo si ho pustila do domu? Prečo si mu to dovolila? Vieš, to je Dominik? Vieš, to je Dominik? Počkaj, dievča, nekáže na, on prišiel, povedal mi tak. Tvoja sestra mi odkázala, tebe, A prečo že si máš... mi nezavolala? Že som mala Prvé, mala som na teba kontakt. Keď som ťa volala som ti v momente, keď to číslo je obsadené. On si ho prepísal na teba, lebo on povedal, že ty si mu prikázala. No tak ja som mu prikázala, to si ideš vymýšľať? Mám teď zavolať Dominikovi, aby sem prišiel. Áno? On si to povie, čo tam je. Haló, Dominik? Poď sem do sestry. I hneď. Prosím, pohovoríme. Kto ti prikázal, aby... Idem von. Ideme von. Hneď prepíšeš tie peniaze, tie karty, všetko na mňa. I hneď. Prepáč mi, ale ja nemám už nič tvoje. Nemáš?
Všetko prepil, prehral. Idem za policiu a uvidíme, čo s tým polícia spraví. Kde bola polícia? Haló? Richard, proste, áno, to som ja normálne. To neviem. Vieš, povedal mi to, že aj papi nejaký mal a pripísali si moje peniaze na jeho banku. A teraz si mu vrátime peniaze. Jako, dieťa moje. A nechce mi vrátiť. Jako? Veď ja som Áno, toto áno, podpísala, ale to nie je podpis. Nie je to môj podpis. Počkaj, dieťa skúmaj. Tanto vezmi knockout, tu co je. Áno. Pokračovanie na